Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Na Slovensku sa rozbieha príprava na jarnú časť futbalovej ligy, v Európe sa hrá ale naplno. No už ani všetky správy, ktoré prichádzajú zo zahraničných trávnikov, sú príjemné. Vítajte pri podcaste Prvá liga a pozdravujem aj Braňa s Radom. Ahojte. Ahojte ešte raz všetko dobré v novom roku, aj keď teda už trošku neskôr, ale ešte raz. A ja začnem úprimne, chýbali ste mi chlapci. Tak veríme ti. <laughs> Chýbajú nám aj lepšie správy, pretože asi začnem tou, ktorá nás, povedzme si to úprimne, minulý týždeň doslova vystrašila. Super, v finále francúzského superpohára Milan Škriniar hral proti Toulouse, Paris Saint-Germain vyhrali 2-0, Milan získal prvú trofej v drese Parížanov, ale tá výhra mala pre neho mimoriadne trpkú príchuť. No, už po zápase sa prevalili nejaké tie správy, ktorým sa mi nechcelo ani veriť, keď som sledoval ten zostrich toho zápasu. Videl som aj ten zákrok, našiel som ho, ktorý to spôsobil. Tam kapitán Toulouse Milano dohral loptu a zasiahol mu ten lavý členok. Trafil ho, premastil ho, ale keď som ho videl, ako poskakuje v tom klopku tých šťastných spoluhráčov s trofejou a nad nimi je ten ohňostroj a tak ďalej a tak ďalej, tak som si vravel, že tie správy, ktoré už strašili tie francúzske portály niektoré, že je možné, že bude nutná operácia a ak to tak bude, tak potom Milan možno až do konca sezóny bude out. Sa mi to nechcelo ani pri tom všetkom veriť, keď som videl aj tú fotku usmiatého Milana s tým pohárom. No a na druhý deň sa to naozaj potvrdilo, že teda ten členok potrebuje tú operáciu, ktorú Milan absolvuje, absolvuje v Katare a ja teda dúfam a verím, že tá tá rehabilitácia, to, to liečenie a ten návrat do plnohodnotnej záťaže a teda naspäť na trávniky bude trvať čo najkračšie, pretože ako všetci dobre vieme, tak Slovensko postupilo na euro, Milan je kapitán našej reprezentácie a opora našej reprezentácie a v júni je euro, tak verím, že tá liečba pôjde teda čo najrychlejšie, ako sa dá. Lebo... No, nemáme, nemáme naozaj veľa takých hráčov a také, takých kvalít lebo vždy sa hovorí, že každý je nahraditeľný, ale, ale v tomto prípade si môžeme povedať, že určite ako keď nám chýbal Marek Hamšík, alebo proste, proste hráči takéhoto kalibru stanolobotka Lobotka vo forme samozrejme Milan Škriniar patrí presne do takejto istej kategórie TOP svetových hráčov a tak chalani, ktorí ho, by ho nahradili, tak by sa to možno, že o to, o to snažili, pokúšali, ale uh, v, v špičkovej forme je na, nenahraditeľný doslova v tej, v, tej, v tej stoperskej dvojici a v tej obrane. A ako si ty povedal, že ten zákrok, to je také až zarážajúce, že to vôbec nevyzeralo takých kop nakopnutí, proste máš za zápas niekoľko, ono sa niekedy stane, čo aj... Škrtelovi sa stalo, keď si vlastne odtrhol šláchu a, a achilovku a podobné veci, ako niekedy máš tú smolu a niekedy je tam nejaká na, na, na trhlina, proste iba ťa niekto dorazí a potom to má žiaľ ja, takéto katastrofálne následky, ale... Je to obrovská smola, no. to nevyzeralo to vôbec, že by to takto mohlo dopadnúť. A nie je to len smola, nie je to len smola Milanova, ale samozrejme celej reprezentácie, lebo okrem jeho futbalových kvalít, o ktorých mm. samozrejme vieme, musíme povedať, že on je absolútny líder tej kabíny. Jednoducho hráči či rovesníci, možno aj tí starší a najmä tí mladší k nemu doslova vzhliadajú. Áno, rešpektujú. Berú ho ako obrovskú osobnosť, oprávnene. a on sa tak pomalšie možno v tom Paríži rozbiehal, ale keď už chytil tú fazónu a keď už skutočne sa vracal do tej formy starého dobrého Milana Škriňara e, z čas Interu Miláno, tak zrazu príde takáto rana, ako mňa to zabolelo. No, hovorím, musíme len dúfať, že tí operatéri odvedú tú špičkovú prácu naozaj a že potom to liečenie bude prebiehať v, v takých intenciách, že to pôjde hladko, rýchlo a že Milan teda sa stihne dať do toho júna, kedy nás čaká euro do poriadku na 100%. Hladko, obratko. Čo sa týka určite Paris Saint-Germain, nešetril a nešetrí, čiže tam žiadnu obavu nemám, že by, že by nemal nejakú dostačujúcu vlastne... Kontrolu starostlivosť. Presne tak. A nešetria ani na posilách, však ešte predtým, ako sa Milan zranil, tak kúpili z Brazílie stopera v podstate alternatívu na, na ten Milanov pohľad. Uh, Lukas Beraldo. Perspe perspektívu a projekt. No, Určite áno, ale tak teraz okamžite využili, keď Milan v tej 71. minúte musel byť striedaný, tak Brazílčan išiel na plac, No a teda dostane aj aspoň tú príležitosť. Veríme, že na krátko, že Milan si tú pozíciu vezme. No, Musel pozerať ako Puk Brazilčan, že v podstate bol 3 dni s cestou v Paríži a dostal sa na ihrisko v zápase, kde sa získala trofej, čiže Prišiel, bolo, videl Bolo to, bolo to bleskové, no ale hovorím, nás nezaujíma Beraldo, ale nás zaujíma Milana. Teda verím, že opakujem sa, že to bude v pohode. Uhum. Ja ešte v súvislosti s Parížom Saint-Germain hrali pohárový zápas následne s Revelom, to je tým z nižšej súťaže vyhrali 9-0, 3 góly dal Mbappé, no a stal sa najlepším strelcom v pohároch z Paríža Saint-Germain, dal 30 gólov ale práve dnes už prenikli viac menej také jasné informácie už nielen nejaké šumy a fámy že v lete by mal Mbappé prestúpiť do Realu Madrid zadarmo, pretože mu vyprší kontrakt tak by to bolo určite to o čom sa hovorí by to dostalo tú korunu no, pre, reál, pre Reál by to bolo super no čo si budeme hovoriť ale to sa už spomínalo niekoľkokrát ja stále hovorím pokiaľ nebudem vidieť proste ten podpísaný kontrakt tam bola, aj, tam bola, tam bola, tam bola aj, aj informácia, že aj Perez, prezident Reálu, si dal podmienku, že proste musí Mbappe podpísať ten kontrakt s Reálom alebo predbežnú zmluvu do, konca, do polky januára alebo do konca januára, teraz, teraz presne neviem, ale proste v tomto období a v tom prípade až potom to bude vlastne podpísané, potvrdené a stopercentné. Vy sa dalo povedať, ale po, ja... ja Takýchto už tých, tých overených informácií a potvrdení zo všetkých strán a zo strany Reálu, aj Parížanov, aj neviem koho, už bolo niekoľko. Pokiaľ myslím, s tým Mbappé že... nevíde, tak, tak tomu neviem. Ale myslím, že včera si zahral s mladším bratom aj, ne. Ten je 17 ročný brat, nastúpil tiež, takže to bolo tiež v <coughs> tom zápase zaujímavé, že dvaja Mbappéovci boli na ihrisku potom v druhom polčase. Dobre, vráťme sa späť k Slovákom. Boli sme veľmi zvedaví, ako využije Martin Dubravka situáciu, že sa prvý brankár Newcastle Pope zranil a teda ako sa mu bude dariť. Za mňa mal pár zápasov, najmä teda s Liverpoolom v týždni, keď predvedol opäť extra triedu, niekoľko fantastických zákrokov, dokonca chytil jedenásku Salahovi, ale dostáva strašne veľa gólov. No dobré, ale on sa mohol chudák Dubravka, však mi písali jej kamaráti, že to je, to musí byť ohromný pocit, že chytíš 6 čistých šancí a 11 -tku. chytaš ako malý boh, obrazne povedané, a dostaneš štvorku. No, ale Dubravka sa v tej bráne mohol aj rozkrájať, aj rozkrajať. Pri tej forme obrany Newcastle, ktorú predviedla v tom zápase, tak tam by museli trajať Dubravkovia stať v tej bráne. Hádam, aby to a dvaja nepomohli by si. To, jednoducho, spol... tá obrana je deravá, jak rešeto. Spomínal, spomínal, som už predtým, že on, on aj v tých zápasoch, vlastne, v ktorých nastúpil a dostával góly, však tam hlavne teda Trippier horel. Hovorilo sa, že Trippier je veľký kamarát s poupom, že to robí na <laughs> aby, aby, ho vlastne podržal a udržal mu miesto. Ale to samozrejme iba zo srandy. Ale Martin, Martin v tých góloch nehorel, ale furt, stále mi tam chýbalo to návyše niečo, to, čo ukázal aj v tom zápase no, s Portugalskom. A to, to som bolo. chcel práve povedať, že týmto si neskutočne pomohol a ukázal vlastne aj majiteľom, aj trénerovi Newcastleho, aj, aj vlastne fanúšikom, že určite je to človek a je to, je to ten správny, správny srdciar Newcastleho a je to ten správny bránkar, ktorý tam jedno, jednoznačne patrí a to je super, že mu ten zápas takto vyšiel. Hej. Bol vynikajúco ohodnotený a, a tam ani nemotrebuje žiadne známky, to každý, kto ten zápas sme videli, tak musel presne, musel presne povedať, že on, to, on bol číslo jedna v tom zápase, bez ohľadu na to, že prehrali, bol a, najlepší hráč. A bolo teraz aj super, že v tom FKP so Sunderlandom cez víkend si udržal tiež čisté konto a preto tam bola jedna situácia ohromne ťažká, keď, áno, áno, keď strilal super spoza 16, obranca to tečoval úplne do protipohyby už Dubravkovi, ktorý padal na ľavú stranu a vlastne nohou, nohou Zareag ja padal, a, zareagol, a zareagoval. a vykopol tú loptu a neinkasoval. Vyhrali 3-0, ale samozrejme to čisté konto vždycky brankára poteší. Dosiahol ho našťastie aj rodák ktorý ale keďže jeho jednotka je zdravá, tak stále sa vo Fulhame musí zariadiť podľa toho modelu, že tréner mu dá šancu iba v pohárových zápasoch. V Premier League jednoducho chytá jednotka, no ale Rodak tiež no, chytal s Rotterhamom, kde dve sezóny hostoval pred kedysi, No a tiež si udržal nulu, takže a tiež vychytal postup tým pádom. Takže... No len tam sa to vyriešilo, lebo len predložil dlhodobý kontrakt vlastne s Fulhamom, čiže tam to bude mať Marek Rodák nesmierne ťažké. A ešte sa vrátim k Dubravkovi. Teraz bude dôležité samozrejme v tomto prestupovom období do toho termínu, že či Newcastle zareaguje a prinesie ďalšieho brankára. A to boli všetky tie mená, o ktorých sme sa rozprávali, či to bol Ramsdale, Joris, ale ten už je v Amerike. Deche a boli tam proste tieto rôzne mená, by sme mohli tu menovať. A ak by sa to stalo, tak si myslím, že je to okamžite situácia, aby, aby ten Newcastle opustil, aby proste. Potrebujeme brankára na Majstrovstvá Európy, ktorý bude v Perláncii. To je... že to je... No to... ja tiež len bravím, ale že to ja, téma, ja sa toho obávam. No. Toto je téma, ktorá v podstate veľmi rezonuje, že aj na ostrovoch sú dva tábory. Uh, Trebar Zelenšíre sa vyjadril práve pozitívne na adresu DHU, že by ho teda hey. straky mali kúpiť. No, ale na druhej strane je skupina ľudí, ktorí ho označujú za najlepšiu dvojku na ostrovoch, uh, dokonca, že prevyšujú mnohé jednotky v rámci tej Premier League a že ako náhle Newcastle siahne po nejakom brankárovi, že nech si teda Martin balí saky-paky a nech ide teda ďalej, pretože ak je raz niekto brankár číslo 2 tak by mal mať tú dôveru, že keď práve sa stane takáto situácia, že sa jednotka zraní, tak tá dvojka by mala mať dôveru. A pokiaľ by Martin tú dôveru nedostal a že by kúpili ďalšiu jednotku, kvázi, tak potom ten Martin tam nemá čo robiť. Ako keby, keby dostával aspoň priestor nie, v pohároch, ale to je málo, lebo vypadne z pohára a asi skončil, ale, ale, aspoň v nejakých slabších zápasoch, alebo proste, neviem, hej, tak, tak by si mohol na tým uvažovať. Uh, e, ale s v hokeji, môžem. nie, aj vo futbale stáva sa to. Stáva sa to a je to práve preto, aby si tú dvojku tam v tom klube udržal. Nehovorím, áno, zle, čo sa to nerobí, ale stáva sa to. A no teraz potrebuje... no máš šancu chytať, tak no, ja verím, že to tak ostane a bude proste... Všetci dokým, veríme, všetci Dokým, dokým Pope nebude zdravý, že bude chytať a že bude možno chytať tak, že aj keď Pope bude zdravý, že tam ostane, no ale hovorím, to je ťažké, lebo to vidíme, že jednoducho je to angli, anglický reprezentant, je, je doma a jednoducho v takomto prípade oni asi uprednostnia aj keď teraz napríklad v ale to je inak. No, španiel, španiel, španielský brankár, španielský trenér. Angličan má smolu v tomto prípade, chytal teraz pohári, ale ten brankársky pozdie je špecifický a hovorím, verme len teda, že kým v tej brane ten Martin bude a že v nej bude čo najdlhšie, že bude chytať dobre a že aj keď teda dostane góly, ako v prípade s Lidopolom, že okrem toho ukáže výkon, ktorý všetci ocenia, lebo jednoducho to bolo fakt, to bolo, to famózne predstavenie. Ale musí ísť hore celý Newcastle. Musí, ja, samozrejme. No, oni bo, doplacali bo, na to, že mali toho, vysokú marotu, oni mali, mať naozaj mali obráno. veľa zranených a jednoducho áno, áno. tá obrana. Oni hrali v podstate v identickej jedenáske x zápasov no, po a sebe. Mal Ligu majstrov, kde mali ťažkú skupinu, tam tie zápasy boli, akože oni to mali naozaj neskutočné. A ešte o špecifickosti bránkárov by nám vedel rozprávať Janko Mucha, ktorý chudá k tomu tímovi Howardovi Vertone, robil veľmi poctivo tú dvojku a veľmi málo príležitostí dostal a keď dostal tú príležitosť, tak chytal skutočne fenomenálne. No ale to je Anglicko a to je možno aj taký ich pohľad na to, že ten bránkar číslo jedna je brankár číslo jedna. Prestaneme ich pozerať a basta. Aj, aj, Ja si krát pozriem. Keď už hovoríme o tých dvojkách, tak aj Domino Grajev chytal v pohľadí za Majorku. Áno, áno. A tiež myslím, že chytal nulu. nulu áno, Práve v súvislosti s Dominikom Grajfom bol zaujímavý článok teraz počas uplynulého týždňa, kde španielský novinári alebo španielský expert na ten ostrovný marorský futbal sa vyjadroval jednak na tému Martina Valienta a tam, takisto aj Dominika Grajfa. Uh, oni tam tiež krútia hlavou a nechápu, ako je možné, že Valient nedostáva dlhodobo uh, príležitosť v reprezentácii. V Majorke sa rok čo rok zlepšuje, je stabilitou v tej defenzíve a takisto sa stal aj nesmernou osobnosťou. A zkrátka nedokážu to pochopiť, že v Kalconovom týme nedostáva príležitosť. Stokrát sme to tu rozoberali. No a samozrejme, na predkrát sa dostal aj Domino Grajf, ktorý chudák uh, mal veľmi vážne problémy, keď prišiel po vyprosenom doslova prestupe zo Slovena a teda stíhal ho tam jedno zdravotné prekliatie za druhým. Áno, no, tak tam boli tie zdravotné problémy, potom to už ide ruka v ruke, no Domino si zachytá raz za čas, naozaj, že raz za čas pohári, La Ligu sleduje z lavičky. Tak dobre, on má ešte taký vek, že jeho... jeho sa to môže zlomiť lepšie. On, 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 on má ešte najlepšie roky pred sebou, keď to tak poviem. On 26, ešte, myslím. No on ešte proste... Bránkár ti je zrelý, keď má 28, 30 rokov, môže ja chytať dneskova. 30... Hovorím, môže chytať aj v 35 ale už vtedy naberá, naberá už, už by mal prejaviť tie prvé, pretaviť prvé skúsenosti. Čiže on to má všetko ešte, dalo by sa povedať, pred sebou, čiže v tomto smere som pokojný. Mhm uplynulý víkend bol najmä v znamení národných pohárov. Liga sa hrala napríklad v Taliansku a tam som s veľkým smutkom sledoval ďalšiu vysokú prehru Neapola. Jednoducho je to len tieň toho Neapola, ktorý poznáme z minulej sezóny v posledných troch zápasoch že postrácali kopec bodov ale tri červené gol, karty gol. ale tri červené karty aj to je alarmujúce No a ten základ si videl to bolo na prokurátora, mm -hmm. to bolo mahe, to to ja by som ho zaverel to bolo niečo strašné, čo predviedol. Ako... A hlavne nedávajú góly, no očividne pod tým spalatým to bola proste jednoducho iná pesnička a momentálne som myslím deviatý. Čiže oni, budú mať, oni budú, mať, problém, nie že obhajiť titul, toto to sa už vôbec nemusíme baviť, aby sa dostali do poharovej Európy. Aby sa ešte nestrachovali o záchranu, lebo tam je to tak želiaké, ale, ale to, už, to už zase preháňam ako obvykle, ale je tam tá psychika, je tam tá psychika samozrejme totálne narušená, lebo aj teraz chyba možno osíme, chybali, vypadol im ten kým a zháňajú ďalšie. Tam myslím, že vytíka, za, je tam záujem zo Sparty, čiže ak chcú to nejakým spôsobom tiež oživiť a, a prekrviť, a aby, aby, to na, aby to niekto nakopol, ale to bez tej psychiky to vidíš, čo sa, čo sa, potom dokáže aj s takýmto mústom vlastne stať. Kvárske liga je neviditeľný. Mm. Ale keď sa bavíme o tej talianskej lige, tak z hodou okolností sledoval som, ho som, aj robila. no mohol šlak trafiť aj dvojicu Dudu Suslov, mm. Duda suslov, aj, aj Dembera, pretože naozaj Duda so Suslovom hrali v podstate celý zápas Suslov išiel až v nadstavenom čase. Ešte za zastavu 1-1 hrali na Interi u jasného lídra série a trápili ho. Tomáš Suslov už v tretej minúte mohol dať gól na 1-0. Potom Ondro Duda prihral na 1-1. Gól dostali v tretej minúte nadstavenia, protestovali všetko možné. A to tam smoli, lebo to tiež ano. to bolo také... Ako... Gól platil, červená karta pre nich, ale v piatej minúte nadstavenia VAR na druhej strane, 11, ktorú kopali v tej minúte a ten Francúz Thomas Henry ju napalil do žrde, čiže prehrali 1-2, mohli si nie z remizu 2-2 z Interu. Salernita, ktorá 4 dní alebo 3 dní predtým dostala v pohári od Juventusu 6 len tak zasvišťalo, tak išla teraz do ligovej odvety s ním, polčas vyhrala 1-0, potom došla o vylúčeného hráča, ešte v nadstavenom čase bolo aj tak 1-1, mohla získať bod s Juventusom, na nadstavenom čase gol. Čiže naozaj, že tým chudobným aj z vykypie vykypí jednoducho, že tí veľkí to vedia nejakým spôsobom plnoviť aj, aj, ukopať, aj keď teda ten Inter mal poriadný kusisko ale, šťastia. Ne, či, či, ste si všimli, ale Duda si išiel po tú loptu. On, on, aj tú jedenáctku si trúfal. Však mu inak aj Tomáš trúfal, slusko, keď si si všimol, ko, ko, potom ko, po zápase mu tam dosť výrazne gestikuláciu aj ho asi rátam, že hovoril, že prečo si to, to no, nek ale, ale dobre, zase tamto nejako rozoberať, chalán si veril, Anričak dal, On dal gól, tak no. ako, Golemom. samozrejme, že dal, máš tedy to sebavedomie, ale e, no, no, nie je to dvakrát príjemné. Salernitana vyhrávala v obidvoch tých zápasoch s Juventusom v pohári, už po minúte, po 60 sekundách no. vyhrávali 1-0, potom dostali po no tam akorát ich, ich uh, poštekli hada bosov nohou tam, ale... Či sa to nasrali? A, cel, <laughs> no, ďakujem. A, Teraz ale naozaj siahali, že na ten bol... bol to úplne iný výkon ako no. v Turíne to bol naivný výkon. Uh, išiel do druhého polčasu za stavu 1-2. Bol, bohužiaľ teda pri štyroch gólov. No, Každopádne nám tí traja v taliansku boju o záchranu. A ešte aj Oberta tam zarátajme z Kaliari, lebo... A, ale ten, ten, ten bohužiaľ momentálne vôbec nehrá. hral pohár, teraz bol len na lavičke. Hej. Samozrejme nehráva absolútne Seria, toľko, no. ako hrajú títo traja, ale jednoducho Jasne. máme ho tam niekde Hej. v podvedomí. Je tam, no. No a včera som teda musím teraz asi nahnevám fanúšikov Arsenalu, a... ale včera som si pozrel teda ten FA Cup Arsenal Liverpool, Liverpool bez Van Dijk, a Liverpool bez Salah, ktorý šiel na africký pohár. No a 70 minút by som medal za Liverpool in deravý groš. A mňa ten futbal nebavil. Mňa Arzen... Arsenal bol jasne lepší. 80. A potom Rybačka a teda Liverpool si ich nakoniec ešte vychutnal. A... No kto otvoril góle? <sík> Skore. <Skôre. sík> Skore. Skore. Skore otvoril Skole. Kivior, Kivior vlastným gólom, ktorého dobre poznáme aj zo Slovenskej ale... ligy. Hovoril som dcere, keď sme spolu pozerali, ktorá hráva futbola Marana Liverpool, hovorím, ak dajú nejaký gól, tak buď z protiútoku, ale skôr rátam, že po nejakej Arnoldovej štandardke, čo sa také presne stalo. No a zase ma včera presvedčili, ja neviem, no ten Darwin Nunes čak ten sa trápi neskutočným spôsobom. Ja som sa už o tomto, nie že vadil, ale bavil s fanúšikmi Liverpoolu. Proste oni sú do neho ako keby zamilovaní. Páči sa im, aký je a ja som hovoril, ja neproduktívneho útočníka nepotrebujem. No hlavne by to prípada, že ja keď si myslím, že, teda, že by mal strieľať, tak ktorý prihráva a keď má prihrá, tak ktorý vystrelí. Tak ako? všetko aké by robil naopak, ale samozrejme, že je to útočník, ktorý stal 70 miliónov? Či no neviem, či neviem, aj viac. No, ale tak... to musí byť produktívne a golové, ale ja som hovoril, mňa ten futbal nebavil. To, ja mám rád, ja, nemám, ja nie som fanúšik ani jedného, ani druhého. Mám rád Artetovú robotu, sa mi páči, ako to hrá. Mám, mám rád Klopovú robotu, samozrejme. Ale to bolo nejaké také na náhodu, bezmyšlienkovité, po tých všetkých zápasoch a výkonoch. No naozaj, ja som sa 70-80 minút nudil pri tom. Určite posledných 10 minút nebavilo predovšetkým Mikela Artetu, ktorý po Však... zápase povedal, že jednoducho Arsenal potrebuje reštart, lebo im sa v poslednom čase hmm. absolútne nedarí. A postrácali veľa bodov, však nedávno líder, Dneska sú na 4. mieste. A jednoducho... Dve londinské derby vlastne v Lige prehli po a sebe. A pritom nie ani s Tottenhamom, ani s Chelsea, ale s Fulhamom a s West Hamom. To znamená, že zápasy, kde, no sa rátalo, kde sa rátalo s tým, že budú vydatnejšie bodovať. Maj, majú sériu a je to, aj pre mňa je to obrovské prekvapenie, že vlastne Arsenal takto horí, ale... Mravím, že áno, boli lepší, mohli určite vyhrávať s tým Liverpoolom, ale stále ne? To, toto nie je tá úroveň, ktorú oni dokážu a vedia. Ale už sme sa o tom bavili, že po Vianociach na tie anglické týmy práve v tomto období prichádza najväčšia kríza. A to, to láme. No. Hm. Tí, ktorí ju nemajú, tí väčšinou sa naštartujú za tým, že môže byť úspešný na konci sezóny. Na začiatku som hovoril, že u nás na Slovensku sa začína veľmi krátka zimná príprava na jarnú časť, tak samozrejme veľmi pozorne sledujeme, ako sa jednotlivé mužstva začínajú pripravovať, kde budú tráviť tú prípravu a samozrejme aj pohyby v kádri. Braňo, ty si, si urobil taký krátky sumár. Áno, áno, tak povedzme si, že ako si povedal, bude krátka, lebo dnes máme 8. januára a jarná časť nám odštartuje šlágrom absolútnym už 9. februára. Pod Dubňom sa stretne druhá Žilina, čiže o mesiac s prvým Slovanom. Rozdiel je 7 bodov, jak by Žilina vyhrala, vieme, že by to bolo zdramatizované hneď na úvod tej odvetnej časti alebo tej, tej ďalšej časti ligy. No a keď sa už o tom bavíme, tak som sa tak pozeral, že čo sa tak ako nejak tak deje. No vieme, že zo Žiliny to dnes odštartovala zimnú prípravu pod Dubňom. Odišiel Adam Kopas na Cyprus a Matúš tak do Baníka Ostrava a pribudol Samuel Ďadko z Podborezovej napríklad zatiaľ. Trebárs. Slovan, ktorý už vladovajs tréner po zápase s Dunajskou stredou, ktorý bol posledný v minulom roku, lígovi 17. decembra, tam naznačil, že odíde možno 5, 6, 7 hráčov. Zatiaľ je istý iba Aubakari Malik, mm -hmm. ktorý, o ktorom povedali, že... Ale nič iné sa zatiaľ nevie. Vie sa, ale že Slovan pôjde aj von, na rozdiel ožilí, ktorá sa bude pripravovať iba v domácich podmienkach. Slovan pôjde do Kataru na sústredenie, kde odohrá tri zápasy proti týmom tamojšej súťaže. No ale najviac ma potešila tá generálka zo Slávio. Áno, 4. To, februára v Prahe. To, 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 na to sa teším. To, to, to môže byť áno. naozaj pekná konfrontácia. To, a veľmi, za, ma... veľmi, zaujímavý zápas. A viem, že oni už mali v lete takéto, takéto uh, prípravné zápasy práva generálky. A vždy to, vždy to bolo veľmi pozerateľné. No. Mm -hmm. Na to sa teším. A tam rád tam, že tam budú aj diváci. Mm -hmm. Lebo slavisti chodia na futbal a tí prváčkovia na Slován sa pôjdu pozrieť, rád tam, že tam pôjdu aj nejakí. To by mohlo byť fakt naozaj také, taký zaujímavý predkrm pre tou v úvodzovkách jarnou, jarnou časťou. Pozrel som sa na Trnavu samozrejme, ktorá tiež porobila nejaké zmeny tou hlavnou, teda takou nejakou. Michal Ďuriš, skúsený útočník, tam bol nahostovaný na výpomoc do konca roka. Ten už je na Cypre, dokonca včera hneď v prvom zápase. Na Cipraji skoroval, nedal gól. Čiže drží si tu nejakú takú tú to sebavedomia, tú fazovú, ktorú získal z Spartaku. Ešte, ešte povedz, že nehral ako jediný Slovak v tom zápase. Hral tam aj Pich, a hral tam práve aj Kopas, kopas. ktorú sa spomínali zo Žilniče. Mm -hmm. Traja Slováci v základnej zostave. No a Trnava odišiel listovsky do pražských Bohemians. Hej. A... Hádam, vraj... sa tam, hádam sa tam rozstrieľa už. No Adam, klokani môžu poskakovať a dúfať. Obrankára Dominika Takáča je vraj záujem v Polsku, ale trenér Gašparik sa vyjadril, že tam tá diela vlak nejde, že to by si ho chceli udržať, že túto oporu. No a šiel som tu dvoch, no krídelník Jahim Bark, 22 ročný, švedský, jamajský pas, hral vo švedskom druholigovom Vasteras, ktorý mu pomohol k postupu do prvej ligy, tak ten prichádza do konca, podpísal znovu do konca sezóny 25-26. a potom prichádza odchovanec Dinama Záhreb tiež 22-ročný Tomislav Kryzmanič, ktorý je stradopoliára. Ten by mal byť do konca sezóny s možnou opciou. On by mal hrať na krydle. Takže... No a budú cibriť teda fazónu na Malte, tak ako zvyknú. Už štvrtý rok tam idú, cestujú teda do dá sa povedať, obľúbené destinácie. Tiež majú zaujímavých súperov. V A tam hrajú ten tradičný turnaj, oni takže áno. Ej. Oni tam majú Austriu viedeň, Zolomovcom budú hrať ma... v rámci prípravy. S Ale tam, tam sa ešte asi, tam je celkom záujem aj o tých hráčov Zelkoviča, alebo o proste o, o tam Trnava si môže ešte aj celkom dobre prilepšiť finančne počas, počas zimného termínu prestupového, tak uvidíme, čo sa bude diať. A nezačal že... aj DAC? fyzickými testami, ale tie už neabsolvovali. Risvanis, Niarchos, Solgaj a Đurákovič. Ten ide do Dioru, Solgaj má skúšku v Maďarsku, Niarchos ide na hostovanie do Michaloviec a Risvanis ide nevienkom. kam. Zatiaľ neviem. Nepripravený. <laughs> No nevieme ani to, že Uvidíme. ako, sa, ako sa nám teda skutočne uh, rozbehne tá ligová časť a v podstate aj pohárovali, lebo je to uh, nasekané, najmä Slovan má povinnosti v domácom pohári, uh, potom samozrejme so šturmom Grác v konferenčnej to to už tiež máme 15. 15. ak sa nemielim, február a ten prvý zápas. Áno, áno, fakt to tam majú, akože nejau, idú v tom bode. Či, môde... či skôr ešte dokonca, nie 15. Za... ešte. So šturmom? No. Neviem, či to, je, aj 9? 13 a 20 ja, tam neviem jar otvorí myslím fuhárová dohrávka 3. februára Košice-Trnava tam potom mala byť naplánovaná bola 7. februára že Slovan Žirida no a to je nereálne ne, lebo už 9. hrajú spolu ligu ten no. termín sa bude meniť ale naozaj no tá futbalová jar na Slovensku vlastne to začne nie, začiat jar, to je zima. začiatkom februára no hadam nebude takto ako je teraz momentálne <laughs> Tak to by bola ozaj akože krutá vec. Čo vás ešte zaujalo počas víkendu? Čo ťa zaujalo, Rado? Nič. <laughs> tak, v tom prípade Ale... som si teraz žiadne pikošky pre vás. Musím niečo, musíme niečo, musím niečo zaujímavé. Musím pozrieť. Dobre, tak verím, že o týždeň tých pikošiek budeme mať podstatne viacej a teda budeme mať už aj nové informácie týkajúce sa prestupov v rámci slovenských klubov a takisto aj zahraničníkov, však samozrejme veľké prestupy očakávame aj v rámci celosvetových transferov. No a určite teda o týždeň v plnej zbroji s novými informáciami. Áno, a hádam aj s nejakou tou správou, že Milan má operáciu za sebou a že teda bude to dobré. No. Chalani, ďakujem zatiaľ, rado. Držíme palce. Všetko dobré, čaute. Všetko dobré. Držte sa, ďakujem.